Detičky u nás na staničkách sú také poličky, kde vyraďujú z knižnice knižočky a aj ľudia tam donesú. A ja som našla takúto peknú knižočku so slnečnicami. To je nie náhoda však. No a tu si tak náhodne otvorím. Trojediný Boh, zdroj radosti. No ako ma to poteší. Boh nielenže ponúka odpustenie, zmierenie a uzdravenie, ale chce vyzdvihnúť tieto dary ako prameň radosti pre všetkých, ktorí sa na nich zúčastňujú. A povedal to Henry Nouwen. No povedz, aké krásne. Tak to ma Pán Boh prekvapí, že milujem ťa. Môj Ježiš, milujem ťa, nekonečná dobrota. Ty si môj poklad, moja radosť, moja jediná láska. Svätý Alfons Maria de Licurie. No predstavte si, aké poklady tuto za tými slnečnicami. Ak chcete, aby váš život bol pokojný a radostný, musíte sa usilovať byť Božej milosti. Svätý Ján Bosko. Pozrite, čo to je. Radosť je podstatou Evanjelia radosnej zvesti. Ján Pavol I. Radosť musí mať základ v skutočnej pokore, ktorá riadi všetky naše myšlienky, slova a skutky v našich vzťahoch k Bohu, k blížnemu a k celému Božiemu stvorenstvu. To napísal akýsi pán. No a tam si prečítate. Tvoje slova sú mi slasťou a radosťou srdca, veď sa nazývam tvojim menom, Pane Bože zástupov. Jeremiáš 15:16. Jej, to je krásna knižočka. Život v radosti. No to vidíš, toto ťa čaká, nie predsudky a negatívne myšlienky, to zahoď, ale maj Kristovú myseľ. Spravodliví sa môžu tešiť a jasať pred Božou tvárou, v radosti sa veseliť. Žalm 68:4. No rozumieš, že mi to Pán Boh poslal? A tam sú všelijaké knižky, aj krimi, aj romantiky, aj erotiky, aj kadečo také, aj zbytočnosti. Ale toto je poklad môjho srdca. Veru, hovorím vám, vy budete plakať a nariekať a svet sa bude radovať. Budete žialiť, ale váš smútok sa premení na radosť, keď žena rodí je skľúčená, lebo prišla jej hodina. No len čo porodí dieťa, už nemyslí na bolesti, pre radosť, že prišiel na svet človek. A vy ste teraz smutní, ale zase vás uvidím a vaše srdce sa bude radovať a vašu radosť vám nik nevezme. A to je Ján 16:16, 20:22. Joj, Pane Bože, ďakujem ti za túto krásnu knižočku, že si mi dal taký dar, to je poklad. Na zemi vždy bude nejaký ten obláčik, lebo život bez nich nie je možný. Až v nebi bude dokonalá radosť. Svätá Terézia. S radosťou slúžiť a ohlasovať evanjelium. V každom veku smelo vyznávaj vieru. Nech ťa sprevádza jej jasná radosť a veselá bezstarostnosť. Nenariekaj, ale v každej chvíli obetuj Kristovi všetko, aj svoje unavené telo. To bol z téze. Naplň si srdce. Naplň. A tu je nič nie o smutku však. Oni o plači, iba radosť. Radosť. A ešte aj utierák pekný mám, že tam môžeme slzy utierať do neho. Pane, radovať sa v tebe, z teba a pre teba, to je opravdová blaženosť a inej niet. Svätý Augustín. Ahoj, láska, pozdravujem
Objímam, posielam pusinky.